Takisto proti spamu a spamovým robotom sa môžeme brániť aj druhým modulom. Je to modul Molom. A celé video si môžete pozrieť. Ako modul Captcha existuje aj druhý na mojej stránke. Pod videom máme odkazy. Keď si kliknete na jeden a na druhý, dostaneme sa na modul Molom, ktorý si stiahneme, túto verziu 7. A potom si ešte ukážeme v tom videu, ako použijeme túto stránku molom.com. Takže všetko si pozriete vo videu, prejdete na stránku www.drupal.krokzakrokom.eu a tam si môžete pozrieť aj celý základný kurz Drupalu pre začiatočníkov a nainštalovať si svoju vlastnú stránku, svoj vlastný blog.